5. kapitola. Hodnotenie výkonu zamestnancov. Hodnotenie výkonu zamestnancov je kľúčovým procesom v riadení ľudských zdrojov, ktorý umožňuje organizáciám systematicky posudzovať a zlepšovať výkonnosť svojich zamestnancov. Tento proces zahŕňa pravidelné hodnotenie pracovného výkonu zamestnancov, identifikáciu ich silných a slabých stránok, poskytovanie spätnej väzby a plánovanie ďalšieho rozvoja. Cieľom hodnotenia výkonu je nielen zhodnotiť, ako zamestnanci plnia svoje pracovné úlohy, ale aj identifikovať oblasti, kde je potrebné zlepšenie a podporiť ich profesionálny rast. Hodnotenie výkonu môže zahŕňať rôzne metódy, ako sú hodnotiace rozhovory, 360, stupňová spätná väzba, sebahodnotenie a hodnotenie na základe cieľov. Zhodnotenie cieľov, posúdenie, či zamestnanec dosiahol stanovené ciele. Identifikácia problémov a víziev, určenie problémov, ktorým zamestnanec čelil a víziev, ktoré prekonal. Návrh plánov na zlepšenie, poskytnutie návrhov na zlepšenie výkonu v budúcom období. Hodnotenie výkonu zamestnancov prináša výhody pre organizáciu aj zamestnancov. Lepšie pochopenie pracovných cieľov pomáha zamestnancom lepšie porozumieť svojim pracovným cieľom a vedieť, čo je potrebné urobiť, aby prácu lepšie dokončili. Príležitosti pre rast a rozvoj poskytuje spätnú väzbu o silných stránkach a oblastiach na zlepšenie, ako aj identifikuje príležitosti na rast a rozvoj. Uznanie a odmeny slúži ako spôsob, ako uznať a odmeniť zamestnancov za ich tvrdú prácu a úspechy, čo ich môže motivovať k ďalšiemu výkonu na vysokej úrovni. Existuje niekoľko metód hodnotenia výkonu zamestnancov, ktoré môžu byť použité v závislosti od potrieb organizácie. Prvé hodnotenie podľa cieľov MBO Management by Objectives MBO je metóda, pri ktorej sa stanovujú konkrétne ciele, ktoré má zamestnanec dosiahnuť. Hodnotenie sa potom vykonáva na základe dosiahnutia týchto cieľov. Tento prístup podporuje jasné stanovenie očakávaní a zodpovednosti. Druhý 360 stupňová spätná väzba. 360 stupňová spätná väzba zahŕňa získanie spätnej väzby od viacerých zdrojov, vrátane nadriadených, kolegov, podriadených a niekedy aj zákazníkov. Tento prístup poskytuje komplexný pohľad na výkon zamestnanca a môže identifikovať oblasti na zlepšenie z rôznych perspektív. Tretie hodnotenie na základe kompetencií. Hodnotenie na základe kompetencií sa zameriava na posúdenie schopností a zručností zamestnanca, ktoré sú potrebné pre úspešné vykonávanie práce. Tento prístup môže zahŕňať hodnotenie technických zručností, komunikačných schopností, tímovej práce a ďalších kompetencií. Štvrté hodnotenie na základe správania. Hodnotenie na základe správania sa zameriava na posúdenie správania a prístupu zamestnanca k práci. Tento prístup môže zahŕňať hodnotenie faktorov, ako je pracovná disciplína, iniciatíva, spolupráca a prístup k riešeniu problémov. 5. Porovnávacie metódy. Porovnávacie metódy sú založené na vzájomnom porovnávaní výkonu jedného zamestnanca s iným zamestnancom. Využívajú rôzne bodovacie metódy, matematicko-štatistické nástroje a iné. Tento prístup môže pomôcť identifikovať najlepších a najslabších zamestnancov v tíme. 6. Neporovnávacie metódy. Neporovnávacie metódy sú založené na vopred stanovených merateľných kritériách určených pre konkrétneho zamestnanca či pracovný tím. Patria sem rôzne metódy testov a techník merania. 7. Periodický hodnotiaci rozhovor. Periodický hodnotiaci rozhovor je pravidelný rozhovor medzi manažérom a zamestnancom, kde sa diskutuje o výkone zamestnanca, silných stránkach, oblastiach na zlepšenie a plánoch na budúce obdobie. 8. Development Centre. Development Centre je metóda, ktorá zahŕňa sériu hodnotiacich aktivít a simulácií, ktoré sú navrhnuté na posúdenie schopností a potenciálu zamestnanca. Tento prístup môže zahŕňať rôzne úlohy, ako sú prípadové štúdie, skupinové diskusie a individuálne prezentácie. Pravidelné hodnotiace rozhovory. Pravidelné hodnotiace rozhovory sú kľúčovým nástrojom pre riadenie výkonu zamestnancov a ich profesionálny rozvoj. Tieto rozhovory poskytujú príležitosť na diskusiu medzi zamestnancom a jeho nadriadeným o výkone, cieľoch a plánoch do budúcnosti. Hodnotiace rozhovory sú individuálne stretnutia medzi zamestnancom a jeho nadriadeným, kde sa diskutuje o výkone zamestnanca za určité obdobie, zvyčajne za rok. Tieto rozhovory zahŕňajú zhodnotenie výkonu, posúdenie, či zamestnanec dosiahol stanovené ciele a ako sa mu darilo v rôznych aspektoch práce. Identifikácia silných a slabých stránok, určenie oblastí, kde zamestnanec vyniká a oblastí, kde je potrebné zlepšenie.
Návrh plánov na zlepšenie, poskytnutie konkrétnych návrhov a odporúčaní na zlepšenie výkonu v budúcom období. Hodnotiace rozhovory prinášajú výhody pre organizáciu aj zamestnancov. Zlepšenie komunikácie poskytujú platformu pre otvorenú a úprimnú komunikáciu medzi zamestnancom a nadriadeným. Zvýšenie motivácie, uznanie úspechov a poskytnutie konštruktívnej spätnej väzby môže zvýšiť motiváciu zamestnancov. Plánovanie kariérneho rozvoja pomáhajú identifikovať príležitosti na kariérny rast a rozvoj zamestnancov. Hodnotiace rozhovory sú neoddeliteľnou súčasťou efektívneho riadenia ľudských zdrojov. Poskytujú príležitosť na otvorenú komunikáciu medzi zamestnancom a nadriadeným, čo prispieva k lepšiemu porozumeniu očakávaní a cieľov. Dôležité je, aby hodnotiace rozhovory boli konštruktívne, objektívne a zamerané na rozvoj zamestnanca. V konečnom dôsledku pravidelné a dobre vedené hodnotiace rozhovory prispievajú k vyššej spokojnosti a motivácii zamestnancov, čo vedie k úspechu organizácie. Niekoľko osobných tipov. Prvá príprava. Zabezpečte si tiché a nerušené prostredie. Ak vediete online hodnotiaci rozhovor, nastavte si nerušené pozadie a primerane sa oblečte. Pred rozhovorom si pripravte konkrétne príklady a údaje, ktoré chcete prebrať. Druhé, stanovenie cieľov. Ujasnite si, čo chcete hodnotením dosiahnuť. Zvážte, či chcete zamestnanca pochváliť, upozorniť na nedostatky alebo navrhnúť zlepšenia. Tretiu, objektívnosť. Snažte sa byť čo najobjektívnejší. Zamerajte sa na konkrétne správanie a výsledky, nie na osobné vlastnosti. Štvrtý, spätná väzba. Poskytujte konštruktívnu spätnú väzbu, ktorá je jasná a konkrétna. Vyhnite sa prílišnej pozitívnosti alebo negativite. Piatu, otvorenosť. Vytvorte priestor pre zamestnanca, aby mohol vyjadriť svoje názory a pocity. Počúvajte aktívne a buďte otvorení diskusii. Šiestý, akčný plán. Spolu so zamestnancom vytvorte konkrétny akčný plán na zlepšenie výkonu. Stanovte jasné ciele a termíny. Siedme, sledovanie pokroku. Pravidelne sledujte pokrok zamestnanca a poskytujte priebežnú spätnú väzbu. Uistite sa, že zamestnanec má potrebnú podporu na dosiahnutie stanovených cieľov. Spätná väzba. Spätná väzba je kľúčovým nástrojom v procese komunikácie a riadenia výkonu. Pomáha jednotlivcom a organizáciám zlepšovať sa tým, že poskytuje informácie o tom, ako sú ich činnosti vnímané a aké reakcie vyvolávajú. Spätná väzba je verbálna alebo neverbálna informácia o tom, ako príjemca vníma, dešifruje a prežíva oznam a aké reakcie to v ňom vyvoláva. Môže byť poskytovaná rôznymi spôsobmi a v rôznych kontextoch, ako napríklad v práci, v škole, v osobných vzťahoch a podobne. Spätnú väzbu členíme na pozitívna spätná väzba, uznanie a pochvala za dobre vykonanú prácu alebo správne správanie. Pomáha posilniť pozitívne správanie a motivuje k ďalšiemu úsiliu. Negatívna spätná väzba, kritika alebo upozornenie na chyby a nedostatky. Cieľom je poukázať na oblasti, ktoré je potrebné zlepšiť. Konštruktívna spätná väzba, kombinácia pozitívnej a negatívnej spätnej väzby. Poskytuje konkrétne návrhy na zlepšenie a zároveň uznáva úspechy. Význam spätnej väzby je zlepšenie výkonu. Spätná väzba poskytuje informácie o tom, čo robíme dobre a čo je potrebné zlepšiť. Pomáha identifikovať silné stránky a oblasti na zlepšenie. Motivácia. Pozitívna spätná väzba môže zvýšiť sebavedomie a motiváciu jednotlivcov. Uznanie úspechov a pochvala za dobrú prácu môžu motivovať k ďalšiemu úsiliu. Rozvoj zručností. Konštruktívna spätná väzba poskytuje konkrétne návrhy na zlepšenie a pomáha jednotlivcom rozvíjať svoje zručnosti a schopnosti. Zlepšenie komunikácie. Spätná väzba podporuje otvorenú a úprimnú komunikáciu medzi jednotlivcami. Pomáha vytvárať prostredie dôvery a spolupráce. Zhrnutie. Etika hodnotenia výkonu sa týka aj transparentnosti a komunikácie. Zamestnanci majú právo vedieť, ako sú hodnotení a mali by mať príležitosť na spätnú väzbu a diskusiu o svojom výkone. To znamená, že proces hodnotenia by mal byť otvorený a inkluzívny, umožňujúci zamestnancom pochopiť, ako môžu svoj výkon zlepšiť. V neposlednom rade je tu otázka spravodlivosti. Hodnotenie by malo byť nástrojom na podporu rastu a rozvoja, nie na trestanie zamestnancov. Manažéri by mali zvážiť vplyv hodnotenia na motiváciu a angažovanosť zamestnancov a snažiť sa o pozitívne a konštruktívne prístupy. V konečnom dôsledku je hodnotenie výkonu nevyhnutnou súčasťou riadenia ľudských zdrojov, ktorá vyžaduje citlivý a etický prístup.
Správne vykonané, môže to byť mocný nástroj na zlepšenie výkonu a spokojnosti zamestnancov, ako aj na dosiahnutie cieľov organizácie.